Čaute, som Patrok. Konečne je video. No, tak ako video, hej, chápete, určite, wow. Dneska to bude teória o Dorsku. Toto nič, hej. Najprv sa poďme pozrieť YouTube. Yep, poďme na YouTube. Dáme si full screen. Alebo nechajme to takto. Ako viete, Dorsko 2 ide výsť. Jo. Všetko tu už je, všetko toto. Toto. Nie toto. Toto. Elsplash. Sorry. To ešte nejdeme nič iný prezrazovať. Ako neviete, tak oni teraz budú mať Dorsko v The Mines. No a ja som vám chcel ukázať toto. Ako neviete, no tak ide to výsť teraz, full trailer. Poďme sa na to, ale toto ide byť teóriou. Ok. Prvá vec. Prečo ide Raš vpredu? Akože, no, tam oni vošli, na druhej úplne strane. A Raš ide vpredu. Potom, tomuto nerozumiem, to je Gelding Light asi. Ako, že nás vedie všade v tej hre. A my k tomu proste plávame, alebo čo? Ako vidíte, v hre budú rebríky a všetko to. A ešte ma skôr zaujíma, čo je toto. Vypadá ako taký vešiačik a taká skúmavka. Tuto dačo explodlo v tej miestnosti a to bol asi taký hráč. To bude asi taká minihra, čo ak to nesplní, no tak ako vybuchne alebo čo, proste neviem. Tu pôjdeme ako v Rainbow Friends 2. Na minikartách, alebo kartičkách, alebo... A taktiež budeme sa nakláňať, ako v Rainbow, ale v lepšej kvalite, no. Potom, tieto El Goblino netopieri, podľa mňa oni sú zlí, pretože ho tam musíte tam mávať rukami, hej, všade okolo. Oči sa môžu už teleportovať. Tu sa budete skrývať týchto. Tam bude taký kotvík a taký generátor, kde budete dávať tieto veci. Skrýč tam bude veľakrát. A teraz. Vidíte tie? Im tam dačo dali a teraz on spadol kvôli to. No, proste chcipol. A ďalší skrýč. A skrýč má takú novú animáciu. Ako. A tu je figura. Bude takto svietiť. Proste budem takto už svietiť znova. Čo si myslím? Vypadá to, že to bude... Je to je dobrý dátum. To je nádherné. Nie, klíč nás zachrání. Je to teraz, kde to byť hneď. No, toto je kvôli tomu, to je video. Čo je toto? Má to obrovské zuby, chápadlo, no proste to. A vidíme tam ešte tú gambu a proste zuby. Zdieľ. A na nás sa to zasmie. No ale čo to vlastne je? Čo to môže byť? Čo to je? No, keď som toto prvýkrát videl, tak to podľa mňa je skrýč proste nejaký. Ruský skrýč, lebo to ma napadlo. Skrýč má také isté zuby. Neviete, pozrite. Toto je skrýč. Má také isté zuby, tieto ako jeho toto. A dávam 40 damage, všetko. Skrýč. A on má také isté zuby, takú istú gambu. Tu máme všetky entity. Gelding Light, toto, Screech.
Curious Light, Jack, Timothy, Hyde, Doe, Jeff, Void, Dread, Bob. Potom som hľadal, dačo researchoval som, keď som našiel toto. Toto, nezdá sa vám také podobné? To je to presne, čo bolo v tom traileri. Toto. Má toto chápadlo, dve oči, ústa. A ešte je to podobnejšie s Kríčovi. Toto je proste... Môžeme sa to pozrieť? Akože... Toto je proste ono. To, ja verím, že to takto bude vypadať. Ono bude to hnedé, ako to bolo tu. On to bude presne jak toto, vidíte? Bude to takýto taký farby. Ale neviem ešte, ako sa to bude volať. Neviem. Takže tento user asi viem, že to bude takto vypadať. Neviem, čo, kto je to, kto to tam dal, ale takto by to mohlo vypadať. Dal som to potom ešte chat GPT, že či mi dačo nenájde z toho. Ono to tam napísalo, že to buď figura, či sík. Som bol dosť prekvapený. Ibenže potom som sa pozrel dole, tam napísalo, že tá tentacle, to je proste taká... To, čo je tam na tom obrázku, tak máte video. Okej, ľudia, toto som dal aj chat GPT a ono to našlo, že tentacle, čo my sme hľadali, podobnou chlopa to mohla byť súčasťou toho prvého prvku, kde sa obešle. Sa jedná o figure nebo seek. Jak to môže byť seek? Ach, bože. Ľudia, podľa mňa, teda počúvajte takto, podľa mňa tento weird looking obrazok proste bude taká tentacle alebo dač, proste dač to bude, ako nemôžeme byť iba tak, že pozrite, zase to bude, neviem, proste to bude asi taký lepší boss ako figura, lebo v prvej časti sme mali figuru a v tejto podľa mňa bude toto, tento sklíčik. Takže potom budeme točiť dosť, takže uvidíme sa asi potom. No, dúfam, že sa vám toto pekné video páčilo. Teda, dúfam, že sa vám toto video páčilo. Nezabudnite dať odber a like. Čaute, nezabudnite dať odber a like.